Trochu nám prifúklo, ale ideme, valíme. Vyrazili za bezvetria, teraz sa to rozfúklo, ale to je taký veterný jazyk, ktorý ide zhruba do nejakých 2 hodiniek a očakávame na Lipári do zajtra večera. 7 hodín ráno, posledný januárový deň, sme v Mesine. Neviem, či tu bude vidno Etnu za mnou, asi áno, ale tam niekde je. No a prešli sme teraz z Grécka do Talianska, prešli sme Kalabriu, momentálne po pravej strane budeme míňať prístav Reggio di Calabria. No a putujeme ďalej. Dnes by sme mali dojsť na Lipari a tam sa zrejme zdržíme 2 až 3 noci, to sa ešte ukáže. Máme sprievod do Mariny, sme na Liparoch. A ten člnok vpredu, tam je, túto, no keby sa mi to dalo zväčšiť, tu je. Tak to je, ten pán nám ukáže, kam sa máme odondejať. A hlavne by som mal dávať pozor, lebo tu ešte niekde aj nabúram. Úspešne sme pristáli a sme s Trintelou prešli prvých takmer 400 míl.